Tam teraz fíčia také úplne iné typy varenia, že nevidíš ani hlavu, iba ruky, ako napríklad tehotnej kuchaš, čo je ja. môj obľúbený. Ja ho na TikToku nesledujem, ale na Facebooku, ale viem, že aj tam, tak už len to tam chýba, asi nie. A verím, že už dlho to chyba nebude. No ja, lebo myslím, že keď vidíte Kauflandy, <laughs> ak tam proste ako áno, že čísla áno. im idú, takže asi aj... Marketing obedu, 30 stráviteľných minút do marketingu od marketingovej agentúry Pasta Poznáš to. V minulosti si si vybrala alebo vybral, čo v digitálnom marketingu budeš robiť. Možno posielaš newsletter, možno robíš PPC reklamu alebo vymýšľaš kreatívu. Nikdy ti nenapadlo, a keby to bolo robiť v digitále niečo úplne iné? A keby na to prišlo, dali by sme to ešte vôbec? Timotej Striež šéfuje online marketingu v Lidl. So šéfkou offline sa dohodli, že si na pol roka vymenia pozície. Na čo to bolo dobré, ako to dopadlo a čo bolo mimo komfortnej zóny, toto a ešte viac sa dozviete v dnešnej časti marketingu k obedu. Moje meno je Jan Laurenčík a som senior konzultant v Basta Digital. Timo, vítaj v relácii marketing obedu. Ahoj. Ja som ťa spoznal, keď si bol uh, online marketing manažer v Lidl a potom som sa ani nerazdal a bol si zrazu šéfom celého online. Hmm. To sa ti ako podarilo? Um, to je dobrá otázka. Um... Nebudem klamať, že to išlo samozrejme nejako postupne, ale už keď som nastupoval do Lidlu, tak veľmi, bolo to veľmi v teoretickej rovine, ale bavil som sa so šefom, ktorý je na šťastie celkom otvorený a. a dávam príležitosť a možnosť sa rozvíjať, že je tam taká možnosť, že sa raz jedného dňa, nebolo to nikdy určené, že kedy, ako a za koľko bude tvoriť to oddelenie, lebo vtedy sme vlastne všetci patrili pod, pod šéfa marketingu, ale samozrejme, že tie online aktivity a, a online média, online marketing sa u nás len rozvíjal a rástol v čase. Čiže um, Áno, potenciálne to tam bolo, ale samozrejme, že som sa musel ukázať, čiže nastúpil som do Lidlu ako klasický online manažer pre retail, pre klasický Lidl a, a, a s tým, že v pol som hodiny do vody, musel som ukázať svoje schopnosti a, a danosti a, a časom naozaj prišla tá už reálna ponuka, že, že takéto niečo je, musel som prejsť takým istým, interným procesom, sú tam ACčka, čiže assessment centra, kde sa ten človek ešte nejako oťuká, overí, kde sa nájdu jeho, u nás sa to volá, že potenciálne a rozvojové stránky, že, kde proste plusy a minusy, na ktorých treba ešte zamakať a, a jedného dňa sa to, sa to podarilo. Takže... To on ti akože slúbil, že jedného dňa bude online oddelenie a ty môžeš byť ne, jeho slúbol, šéfom? Slúbil je veľmi že... slovo, silné slovo, bolo to, že potenciálne je tam taká možnosť kariérneho nejakého postupu, a, ale nebolo to povedané, že bude to o rok alebo o dva alebo o tri. Proste, uh, no, ale toto nehovoril každému človeku na tom oddelení? To neviem. <laughs> <laughs> to neviem, to neviem. Ale, ale bolo, bolo ako, že karty boli takto rozdané a bolo to len na mne, že či sa ujmem alebo nie. Hmm. A, a musím povedať, že, že bola to obrovská zmena, však uh, aj pred sme sa rozprávali o tom, že čím všetkým som si prešiel, bol som tiež na strane bol som na strane média, médií, a prejsť na stranu klienta bol naozaj že obrovský rozdiel a, a v Lidli ako takom tá práca je naozaj že veľmi špecifická so všetkým, čo k tomu patrí. A, takže akože trvalo pff, hodne, že pol roka, kým som sa vôbec na, sa na, si na to zvykol a som sa rozkúkal a, a, a potom m, asi po nejakom roku a pol sa to vlastne nejak tak podarilo. Že, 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 som sa stal. Že sa to celé oddelenie vôbec vytvorilo, samozrejme, že aj na to bolo treba... Uh, aj to bol nejaký proces, hej, že zrazu si vytvoriť oddelenie tých ľudí, ktorí boli jedného dňa, teda zhodne uh, sa s mojich kolegov stali uh, ako keby môj tým, hej, že môj podriadený. A a bolo to ešte samozrejme okorenené tým, že bola korona a všetko sme riešili online, čiže celé to oddelenie som si vytváral, preberal, sa formovalo počas toho, že sme boli všetci online. Všetci sme, všetko sme riešili cez nejaké teamsy a tak zrazu, takže ešte o toto to, to bolo špecifickejšie. Mm -hmm. A ty si povedal, že tá práca v Lidli je celkovo, že výrazne špecifická. No a nadviažem na to, že čo je vlastne tvoja náplň práce ako šéf online mm -hmm. oddelenia? Je toho veľa, je toho veľa, ale keď mám to úplne že jednoducho rozložiť, tak, tak my sa staráme ako online marketing oddelenie sa staráme pre online marketing, pre klasický Lidl, čiže predajne a brand Lidlu ako takého. A to znamená všetky akcie od toho, že áno, že tieto, tieto produkty sú v akcii, potom sú nejaké imidžové kampane pomedzi to, hej, ako ja neviem, čerstvosť, alebo teraz je čistinka, alebo niečo takéto. potom máme na starosti naše oddelenia, moji kolegovia majú na starosti online marketing pre e-shop, pre Lidl Plus a náš lojalitný program potom máme na starosti vlastné médiá, čo je u nás veľmi dôležitá vec, to je online leták, stránka, naše samozrejme, že YouTube kanály, kuchyňa Lidla napríklad, apky a newsletre. A, Čiže tak, potom máme pod sebou social, um, Facebook, Instagram a ďalšie online platformy, YouTube a, a samozrejme aj tú organickú obsahu, časť, aj platenú časť. A um, to je vlastne všetko. Ešte máme potom vlastný tým grafikov, hej, že ktorí nám všetky tieto podklady upravujú alebo pripravujú priamo pre nás. Čiže je to, je to 11 ľudí dokopy momentálne. 11 ľudí mhm. na celom oddelení? Áno, áno, áno. Naozaj, že tá efektivita je brutálna, že tak ako si niekto predstaví, že dojde do Lidlu a naozaj, že 6 kolegov na predajni vie aj blokovať, aj dokladať, aj riešiť reklamácie a všetko. Je to veľmi podobné, len, len príklad uvediem, že ja s kolegňou samozrejme stále mám na starosti aj Lidl Retail a plánujem kampane a, a, a tak ďalej reportujem, ale v podstate, že Celú starostlivosť o Lidl Retail online marketing má na starosti jedna kolegyňa a ďalšia je pomáha, že to je naozaj, že jeden a človeka, reálne. Čiže... Hm. No keď si to vymenovával, tak ja som si to tak predstával, že to pomaly ako keby si viedol nejakú stredne veľkú marketingovú agentúru a ja povedal na konci toho, že jedna z ľudí to... Áno, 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 je to naozaj, že je tam efektivita. Samozrejme, úplne, že nejaké špecifické veci nám pomáhajú riešiť agentúry, hej, že ja neviem, teraz si myslím SEO, hej, no nemáme SEO špecialistu, máme človeka, čo, čo, rieši aj SEO, ale nie vyslovene SEO špecialista. A, alebo ja neviem, teraz nám jedna agentúra pomáha aj s influencermi, lebo už, už nebola kapacita to celé pokryť. Ale, ale áno, tá efektivita je, je, proste je daná. A to ešte treba povedať, že okrem niektorých špecifických vecí, ktoré som pred chvíľou spomenul, si naozaj, že všetko robíme in-house. Takmer všetko. Na 90. 5% odhodovane. Mm. No dávnejšie, keď sme sa bavili, ty si mi hovoril, že ale možno to bolo dokonca na nejakom školení, čo sme robili pre vás, mm -hmm. tak uh, tam padlo, že niekto je zodpovedný za subjekty e-mailov alebo nejakých e-mailových kampaní ja Ahoj. som vtedy, už si nepamätám presne, ako bola tvoja odpoveď, ale som sa pýtal, že to vážne, že, že toto je akože primárna náplň práce nejakého človeka? Mm -hmm. A teda môžeš to takto osvetliť aj v tejto relácii, že, že do akejho detailu idete, že Mhm. Alebo, alebo je ten človek potom zodpovedný aj za nejaké ďalších x veci? On je zodpovedný, alebo to je kolegyňa, je zodpovedná za ďalších x vecí. Uh, napríklad newsletter, po, poslávame 4 typy newsletterov, uh, e-shopový, retailový, kuchňu Lidla, neskôr aj na Lidl Plus databázu a samozrejme, každý má svojho nejakého, nejakú hlavu, ktorá to riadi, ale ten človek je zodpovedný za x, x ďalších vecí. Že naozaj, že... Um, v zásade, ako som hovoril, si robíme in-house všetko. A, a newsletter už dneska fungujeme tak, že, že kolegynky alebo kolegovia ich vymyslia vymysl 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 a ja ich nejakým spôsobom schválujem a potom... Robíme niekedy, alebo ja sme robili niekedy aj nejaký AB testing, ale je to už pomerne náročné, že, že to ešte AB testovať a nastovať, lebo tie veci sa niekedy do poslednej chvíle menia, ale spätne si samozrejme vyhodnocujeme, že, že čo nám fungovalo a čo nie. A je to naozaj, že, že zaujímavé, že áno, niekde v retaili alebo aj v e-shope platí také, že zľava, výpredaj, akcia a tak ďalej, ale napríklad pri kuchyni Lidla je to, že čistá alchymia, že či funguje subjekt, kde je, že kúra, alebo sír, alebo krátky, alebo dlhý, alebo sezónny, alebo nesezónny, tak tam je to celkom špecifické. Mm -hmm. A teraz si dám otázku, ktorú som ti ani dopredu neoznámil, len ma napadla počas toho, alebo len mi napadla počas toho, ako hovoríš, mm. že či tieto zistenia, že povedzme zistíte, čo funguje, možno, že v subjekte, možno, že v obsahu nejakého newslettera, alebo v iných marketingových aktivitách, tak vy to potom šerujete aj s inými krajinami, kde mm. Lidl pôsobí? Vyslovene, uh, takto, šerujeme, špecifické veci áno. Uh, veľa sa šeruje napríklad e-shop, lebo e-shop sa postupne, um, my sme boli nejaká 7 teraz ich je asi 9 krajín dokopy. Myslím, že Francúzi teraz dali nejaký taký lounge e-shopu. Akože A, 9 čo používajú e-shop. E-shop, ktorý majú e-shop, e mm -hmm. e lebo Lidl je asi v 27 krajinách, ale e-shopy sú iba v 7, pardon, asi v 9. Uh, tam sa veľmi veľa šerujú vedomosti, lebo, lebo je to naozaj, že nové a, a v tom, ako keď je to čisto online produkt, logicky, a tam, tam sa veľa šerujú uh, nejaké know-how, alebo že máme vyslovene také kóly, že keď sú veľké kampane, ako treba Black Friday, tak potom sa dá taký, taký akože call, Hej, taká, taká afterka kde <rý> si hovoríme že čo sme robili, že čo nám zafungovalo, čo nám nezafungovalo, čo bolo dobré a tak ale mm, aj na iné iné platformy a iné kampane to funguje. Už ten samotný retail marketing je tak špecifický a je tak lokalizovaný, že že áno niekedy si šerujeme niektoré veci, ale tam už nie všetko sa dá mm, prevziať, ale tým, že fungujeme, samozrejme, že s Čechmi si rozumieme, aj sú tam nejaké dobré vzťahy, tak niekedy to funguje skôr tak, že zoberieme celú kampaň, hej, alebo aj od poliakov. Že, že aj teraz kampaň... Nie je to... príklad náhodou aj tá, akože reklama s tou chytlavou pesničkou? No, nie, tá, nie, nie, myslím nie. si, že bola vo viacerých krajinách. Uh, pesnička asi bola, viem, že niekde asi vo Fínsku, ale to bol, to bol lokálny nápad. Hej, že akože pesnička no to... v kampani nie je úplne že originálny nápad, ale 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 bol ten nápad náš, hej, že, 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 že ten. Tým... No, tak nej nechceli to iné krajiny akože skopčiť, že však to bolo mega úspešné, nie som videl v nejakom to... EFI, že to bolo asi áno, že áno. pretriasané. Že je, to ako... 9 mesiacov myslím, že bolo akože, že, že, že top of mind, kampaň. Um... Toto už, toto už by musel odpovedať na toto, na toto môj šéf, lebo on rieši aj kampane aj kreatívy. Ale napríklad aktuálna kampaň, čo nám beží, je to také, že, že, že chod si kam chceš, ale nákup v Lidli, a sú také tri, je tam je tam chalan baba a potom ešte taký, že kvázi pes, že hovorí, že ide s pánom, tak to je, to je polská kampaň, ktorá sa nám strašne páčila a sa nám hodila do konceptu, len sme to trošku upravili a, a zobrali si ju za svoju. No a taká kuchyňa Lidla, to je takisto tu zemský nápad. Kuchyne Lidle majú aj ostatné Lidl krajiny. Ale rovnaký koncept, že teda akože známa osoba ako ináčak a teda? Je to že plus minus podobné alebo tiež takto, ja viem, viem čo je v Polsku, viem čo je v Česku uh, iné, iné krajiny nejdem až tak do detajlov čo sa týka kuchyne Lidla napríklad a to je starý projekt a naozaj že je podľa mňa úspešný a dá sa s ním veľmi dobre pracovať, že áno robíme to pre televíziu ale ten kontent potom berieme na všetky rôzne online kanály ale toto, to, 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 čo mne, mne, sa práve páči na, to, na tej kampanii, táto druhá časť, čo si povedal, že Ej. to v tom digitále vlastne akože možno, že to je až sprosté povedať, že recyklujete, lebo to je m, už ten samotný digitál je akože samonosný. Ja už ani ano. neviem, či to vôbec vlastne v televízii niečo také chodí, ale ten digitál eviduje, renkuje sa proste organicky na YouTube, všade, ano. kde sa dá. Áno, áno. Šúpate ho asi do newsletterov. Že mne sa práve páči táto recyklácia v dobrom slova zmysle, že to vlastne akože v tom digitále je takéto samonosné a úspešné a že toto takisto ako že je aj v iných krajinách, že tá, ten koncept toho digitálneho... Áno, áno, áno. Je, je to podobné, len uh, nie je to, že je rovnaké, že každá krajina to má plus, minus nejako upravené, ale, ale to si dobre povedal, že, že, že možno nevieš, že to je v televízii, ja ja tiež napríklad televíziu nevlastním, hej, že, že nepozerám, a, ale áno, stále sa to vyrába aj pre televíziu, ale ten obsah sa už potom ako upravuje, seká, naformátuje a už sa vyrába aj samostatný obsah len pre kuchyň Lidl online. Že to už ani nie je v televízii, tam sú dva kuchári stále, že Marta Veronika, ale na kuchyni Lidla už máme, že, že online už máme aj, aj ďalšie. Robíme Reelska, robíme online recepty, robíme kde čo. Čiže Čiže toto je, to je, to je výborný projekt, podľa mňa. Že... Tak už len TikTok chýba, nie? Tam teraz fičia také úplne iné typy varenia, že nevidíš ani hlavu, iba ruky, ako napríklad tehotný kuchaš, čo je ja. môj obľúbený. Ja ho na TikToku nesledujem, ale na Facebooku, ale viem, že aj tam, tak už len to tam chýba asi, nie? A verím, že už dlho to chýba nebude. No ja, lebo myslím, že keď vidíte Kauflandy, <laughs> ak tam proste ako áno, že čísla áno. im idú, takže asi aj... Lidl musí. Hej, hey, TikTok je veľká téma, samozrejme, že to bola téma aj u nás. Tam jediná bariéra bola to, že to bolo... Uh, my sme to dlho mali na zakázané, ako Lidl. Um, áno, síce Kaufland, naša, naša, sestra je jedna grupa, ale tie pravidla nie sú totožné, že, že, oni majú častokrát iné, iné možnosti, alebo my máme iné možnosti ako oni, že on to platí více verza. Ale bol tam, bola tam bariéra, samozrejme, všetky GDPR a všetko jasné úplne pozadie čínske, um, ale tak som má určite, že brutálny potenciál a verím, že čoskoro, čoskoro sa to aj, aj, aj toto zmenia u nás. No ja keď som ťa volal do tejto relácie, tak ty si ma odmietol s tým, že teraz nemôžeš, lebo si na, nazval si to, že interná rotácia, ja som chvíľku dúmal, že čo to je, ale de facto, že si vlastne pôsobil na úplne inom oddelení, mm -hmm. konkrétne na offline oddelení. Áno. Takže čo to je tá rotácia, môžeš to povedať? Uh, to je, no, takto. Uh, bolo, alebo ja asi aj si myslím, že stále je, že aktuálne aj u nás vo firme, um, akože firma chcela, hej, poviem to tak všeobecne, aby ľudia boli flexibilnejší, aby sa nestávalo to, že niekto niekde vyhorí, lebo je tam veľa ľudí, ktorí sú tam, že dlho, dlhé roky, naozaj. Hovorím, toto nie je úplne môj prípad, lebo nie som tam, podľa mňa, stále až tak dlho, ale... Že, že jedna vec chcela by teda, chceli naši šéfovi, aby sme boli trošku flexibilnejší a druhá vec, že áno, že aby aj uh, my sme sa kvázi nejako vzdelávali, posúvali. Um, boli sme aj my napríklad v, v Polsku sa pozrieť, áno, to bolo že iba na týždeň alebo pár dní, ale akože aj to bolo, to sa už nebolo potom, že job rotation, sa to akože výmena skúseností, ale aj to nám veľa dalo. No a potom... Uh, ja a moja kolegyňa sme dostali takú ponuku, že sa prestriedame. Uh, ona bola vedúca toho offline týmu, hneď vysvetlím, čo to znamená offline, a ja som bol vedúci online týmu a vyslovene sme sa vymenili jednak jednej na pol roka. Uh, to offline oddelenie, ale netreba to chápať, že uh, teda, treba to chápať tak, že u nás je to hlavne výroba letáku, uh, výroba TV spotov, billboardov, všetko, čo, čo, čo je na predajni, všetky POS materiály. A, ale aj také, také úplné detaily, ako niektoré cenovky sa proste musia vyrábať ručne, lebo, lebo keď si vymyslíme nejakú novú akciu, tak to není hneď systémové, ale musí sa to vyrábať ručne a, a tak ďalej. Ale leták je samozrejme, že asi že bez preháňania 90 času a a to zaberie, to je, to je brutálny proces a asi aj za chvíľku vysvetlím, že, že prečo a ako to funguje. No a my sme dostali ponuku sa proste vymeniť, je to v rámci marketingu a jedno aj druhé oddelenie, je to pod, všetko pod našim šéfom. Aj celý leták si vyrábame in-house, takže bolo to aj, aj pozične, sme boli na tej istej úrovni, čiže bolo to vyslovene, že jedna k jednej. A sme sa vymenili na pol roka, alebo trošku viac ako pol roka, lebo e, samozrejme zaškolovanie trvalo dlhšie, ako sme možno plánovali. Do Vianoc sa to úplne nedalo, lebo bolo veľa roboty. Začali sme v januári a nejaké dva mesiace minimálne trvalo, kým sme si vysvetlili aspoň tie základné veci. Že aspoň. A Prvýkrát sa mi stalo, aj to bolo také, že aj, aj ponaučenie aj pre nás, aj pre kolegov, že to nie je len také, že však veci sa naučíte, lebo ten proces si malo kto že keď sa takto vymieňa, že, že jednak jednej pozícii, hej, že človek za človeka a ten ide zároveň na tú pozíciu, tak je to také, že ty sa musíš učiť niečo, musíš učiť toho druhého a zároveň ešte musíme robiť tú robotu. Hej, že to nikto mm. za nás neurobil. Že to boli ako keby, že tri aktivity naraz. A naozaj, že to, Niekedy sme si povedali, že, že dobre, že ideme, teraz máme pôdňa, dňa, ale do toho sme niečo riešili a z pôdňa boli zrazu 1,5 hodiny a sme si za, stihli vysvetliť, že nič, hej. Čiže, čiže, preto trvalo trošku dlhšie, skončili sme až na konci augusta, lebo, lebo začiatok bol trošku dlhší, ako sme, ako sme plánovali. Takže, takže a Banky tak. to zvykli robiť tak, že tých ľudí tam rotovali, alebo trochu iným spôsobom, lebo to nebolo, že povedzme, že nejaké hierarchicky podobné mm -hmm. pozície, ale ale dávali ľudí akože rotovať, nech sú aj za tou prepáškou, nech si mm -hmm. vyskúšajú nejakú komunikáciu s klientom a teď, Čiže to je trochu iný prípad a v, v, v tomto to vlastne bolo trocha iné. No a... A, áno, ale zase a v tomto je to také, že my toto máme na začiatku. A kedysi, kedysi, keď a ja neviem, ešte aj naši šéfovia nastupovali a pred 10, 12, 15 rokmi, to bolo také, že človek išiel na 3 týždne na filiálku, teda filiálka znamená predajňa a, a... každý akože, a, áno, každý a potom išiel na niekoľko dní do skladu. Ja, keď som nastúpil, tak som už mal, už som mal model, že dva dní a dva dní, len som to mal skrátené na jeden deň a jeden deň. Čiže ja som mal prvý deň, som mal BLZP školenie na centrále, druhý deň, čo som bol v Lidli, som bol celý deň na predajni, a čo si robil? Blokovala, tak? Nie, no blokovať nie, lebo to je, to sa musí človek naučiť a už je tam, zod, to by som ani nechcel. Už <sík> a... dokladal si kajzerky. D dokladal som kajzerky, to je, to, je, to je ten ako, že, že dokladal som takmer všetko, hej, e, jogurty aj, e, naozaj, že všetko možné, ale samozrejme tam to nie je len také tie, že že sa tak dojde doložiť nejaký jogurt, tam musí sa pozerať spodátnu spotreby, áno, ten čo, takže tam sa aj kontroluje všetko a je to celkom dosť, samozrejme, že, že tiež to tam ocipa. no, čiže celý deň na predajni a potom druhý deň, respektíve tretí deň, čo som bol v Lidli, som bol celý deň na sklade, to znamená, že logistické centrum, to je, to, je, to je naozaj zaujímavé, tam už som nerobil, lebo je to celkom sofistikovaná robota. A, oni, oni v podstate, že presne na každú predajňu dokladajú to, čo potrebuje, že tri palety zemiakov, dva palety toho, šuniek, jedna paleta jogurtov, potom mrazané, chladené a tak ďalej. Ono sa to expeduje, ale tam mi nové vysvetovali, že ako to funguje, že z jednej strany dojdú kamiony, ktoré znovu sú tovar potom sa to skompletuje a ide zase kamiony, ktorú už to roznášajú na jednotlivé filiálky. Takže toto my máme hneď na začiatku. A toto je predávané ľuďom, ktorí nastupujú do Lidlu ako benefit alebo ako nejaká exotika? Dobrá otázka. ako, akože keby niekto povedal, že 3 týždne bude na predaj, tak... Bo ja by som povedal, môžem... že to bolo kedysi. Dneska je to už deň a, deň, je, ale a už je to tak, celkom no. organizované. Aj, aj sa chodí... Ja som bol kúsok od bydliska, ja som bol pri Mladej Garde, ale už teraz sa chodí normálne, že kolegovia boli, ja neviem, kde, niekde v Trenči, niekde, neviem, akože chodí sa normálne, že aj do Prešova sa chodí, lebo aj tam je sklad, čiže je to takto spojené a je to už naozaj, že už aj už viacej vysvetlia, že ako funguje vôbec tá, napríklad tá predajňa a tak, ale benefit ja neviem, či to je benefit alebo nebenefit, nie, nejako to nie je predávané, je to proste realita a povedia ti, že tak toto je. Alebo podľa je to veľmi správne, že vidieť, ako vôbec tá predania funguje, keďže že, že aspoň, aspoň trošku... Uh, zakúsíš, že aká je to robota a že, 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 čo to vlastne znamená. Hej, že už len to, že keď si aj na marketingu niečo vymyslí, že čo to pre tých ľudí vlastne znamená potom na predajne, že oni to tam reálne musia niekde aj, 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 to tam musí byť odkomunikované, aj to musí byť jasné pre zákazníkov a tak ďalej. A, aj, a to je podľa mňa, že veľmi dobrá skúsenosť a, a a ja som rád, keď si týmto prejde, že každý, aby... A ja si samozrejme, že už dneska je úplne inak beriem a vážim robotu tých, tých ľudí na pedajni. A ne, nehovorím, že predtým som si nevážil, ale no, dá to trochu iný pohľad a nadhľad. Čo to platí pre úplne každú pozíciu, čo mi hmm či mm. aj nejakú seniornú. Mm, jasné, každý, každý. Ak vás pracovať na digitálnom marketingu pre ambiciozne slovenské a európske značky, choďte na basta.digital.com, lomka práca. Pre šikovných ľudí máme miesto stále. Zajímavé. No dobré, a tá tvoja výmena, alebo táto rotácia, tak to, to bol teda tvoj nápad, alebo to je... Nová... Bol to uh, nápad nášho šéfa, respektíve šéfa nášho šéfa. A mm, on, on s tým prišiel, a že, že, že čo by sa kde dalo, aby to dávalo vôbec aj zmysel, aby to nebolo také, že teraz mňa pošlo niekde na na dane a budem tam pol roka trpieť a nič mi to nedá, len tam pokazím nejaké veci. Že aby to zase dalo aj zmysel aj mne, aj samozrejme mojej kolegyni. Čiže že aby nám to rozšírilo obzory, aby ja som sa naučil, že čo to znamená ten proces robenia letáku. Zase ona, aby sa naučila, že ako plus, minus, že čo sa vôbec rieši v online. Samozrejme, bolo to také, že hlavne sa naučíme, ale, ale že aj proste nejako si okusí ten proces a a prípadne aj akože nastaviť, že či sú tam nejaké, nejaké možnosti, ako sa to dá inak pomeniť alebo niečo také, čiže, čiže s týmto sme dotošli. A bol nejaký benevolentnejší pohľad na výsledky tých dvoch oddelení, keď ste sa vymluvili, ja. či vôbec? Mm, nebol, akože určite, takto poviem, že na začiatku to bol zmetok pre mňa a ako ten letak, to je asi, asi potom za chvíľku dobre vysvetlí, že čo to všetko znamená, obnáša. A, Benevolentnejší to sa nedá, akože teraz nehovorím, že sa nestala nejaká chybička a že určite mi akože nikto na začiatku neotrohol hlavu, hej, že, že niečo sme zle spravili. Či si poslali čierno-bielý leták. Áno, čierno leták, alebo že niečo sme dali zadarmo. No ale to sa nedá, hej, že ten, ten leták je tak strašne dôležitá vec, to je úplne že nosná vec, to je proste kostra komunikácie, tak tam, tam veľmi ani chybí, že Stane sa to samozrejme, lebo to robia ľudia a robí sa to aj pod stresom a je to veľmi dynamické do poslednej sekundy. Ale akože tam nemôže byť kvázi chyba. Hej, že to je, to je, je to veľmi zložitý proces. Samozrejme na začiatku a ja som v tom mal úplný hokej a, a, nechápal som niektorým veciam a dlho to trvalo a bol tam zmetok a tak ďalej. Zase v tom musím povedať, že aj kolegovia mi naozaj, že pomohli, ma podržali aj moji šéfovia ma podržali, keď to bolo treba. Takže, ako sme to všetko dali, ale nestalo sa, hej, že by nejak nevyšiel ten leták alebo niečo, to je, je tam naozaj deadline, že v útorok a v piatok to musí ísť do tlače a tam sa nedá uhnúť, nie je to ako online, to bola najväčšia, najväčšia skúsenosť a najväčšia výzva pre mňa, že online, keď ja niečo dáme von, tak sa to dá vymazať, stiahnuť, prerobiť, upraviť, no v letáku sa to nedá, hej, čiže tam... Kto keď to takto hovoríš o tom letáku, tak, tak uh ako si predtým spomenul, že si viac vážiš alebo oveľa viac si uvedomuješ prácu ľudí na tých kamenných prevádzkach mm. Lidl. Tak ty keď teraz hovoríš o tom letaku takto, tak ja sa hábim za to, že keď ho niekedy len tak proste hodím do papiera, tak na vúce si ho aspoň pozriem, lebo keď je za tým toľko práce a toľko proste yeah, yeah, yeah. stresu, tak to... No a poď po povedať ah, o tom letaku, ah, som ah, fakt ah. zvedavý, že čo na tom toľko trvalo, keď hey. som čakal, že to len nejaký grafik proste že niekto to vybere, pošle mu nejaký Excel, náhaď, že to na tie, tieto strany, aby to dal nejaký zmysel ah, ah, a, a ty hovoríš, že to je hrozne sofistikovaná vec, tak v čom je, to spočíva? Je, a tam dôležité povedať, že, že, že aká je to robota a tiež ako to má váhu. Um, ja, ja som si samozrejme tiež možno niekedy keď myslel, že tu to je paradajka a daj k nej takúto cenovku a že je vybavené. No, no nie, že to je, jednak je tam strašne veľa tém, hej, že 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 ide, že on aj ten letak je tak usporiadaný, že ide to o čerstvých vecí, je tam ovocie, um, meso, pečivo, jogurty, šunky a tak ďalej a tak ďalej. Potom je tam non-food a akcie, ale na tom to robí niekoľko oddelení. Je, že tam je oddelenie, ktoré sa stará a nakupuje ovoce, zeleninu, uh, meso. A potom akcie, ktoré plánuje, potom non-food. A toto sa musí sklúbiť do jedného bodu. Je, že to, tieto veci sa na, do toho letaku plánujú Niektoré začínajú, že rok dopredu, hej, že talianský týždeň trebárs je naplánovaný, sa už teraz plánuje na 2024 uh, aj ten tovar. potom um, samozrejme non-food, ale niektoré sa so plánujú také, že ešte v ten deň nevieme, že či budeme mať proste kúra na celé Slovensko, hej, že, že či ho môžeme alebo nemôžeme dať do, do akcie. Čiže ako keby, že už len ten čas, keď si zoberiem, že rok versus pár hodín, do poslednej chvíle to nie je jasné. Čiže robí na tom veľa ľudí. Každá jedna vec sa, že to, to to, tiež, že to sa musí skontrolovať na x rázy, že dáme tam fotku nejakého jogurtu a cenu nejakého jogurtu a potom to musí skontrolovať ten človek, ktorý, ten nákupca, ktorý za to zodpovedný, že či je ten obal napríklad dobrý, či na tom obalení nejaká novinka, že tam je nová, nejaký certifikát alebo niečo, nové číslo, tak sa to musí samozrejme, že prefotiť. No a teraz zistíš že o štvrtej, že máš tú fotku, no tak to musíš akože zrazu ísť kúpiť normálne, prefotiť, nafotiť, dá to tam. Akože do Lidlu a tak. No, no. Či môžeš ísť aj do Bily? Tak zvyčajne sú to akože, tak sú to naše sortimentné veci, hej, takže, takže áno, takže tak, ale um, a keď to náhodou nie je a, a, bude tento var, lebo ty ho robíš samozrejme tohle tak popredu, hej, že to, že čiže niekedy tie veci sú na až o dva týždne, to je ešte väčší problém, zháňať tie veci zrazu nejaké vzorky. A, čiže, aby som to len skrátil, tak musím skontrolovať, musí odfajknúť, že na naozaj, že táto cena, táto zlava je správna a tak ďalej, musí to zapracovať grafiu a potom zase, zase ide to kolečko, či to je dobre zapracované, že či to sa to otáča na niekoľkokrát a tiež je dôležité povedať, že letáky sú dva za týždenie, je, teda tlačí sa útorok a piatok, to znamená on je pondelnejší a štvrtkový a ty vlastne non-stop robíš asi na štyroch ako naraz. To mm -hmm. je, že dva už finalizuješ, dva máš rozrobené a ešte dva aj zadávaš vôbec, že, čiže to je a, naozaj, že je to brutálna robota a tých ľudí na tom, na tej výrobe, že vôbec tiež nie je nejako veľa, je to tiež brutálne efektívne, je tam sedem grafikov, ale v podstate piati robia nonstop na tom letáku a potom sú tam tri kolegyne, ktoré to koordinujú, kontrolujú, zháňajú a tak ďalej. Čiže, či je to naozaj že veľmi komplexná robota a teraz len aby som ešte vysvetlil tú váhu. Okrem toho, že každý ten jeden leták kontroluje kolegovia, potom to pozera môj šéf, jeho šéf, a pozera to nakoniec konateľ proste, že. Wow. A, a to je tak, ako keby bola, že tak, ako je kampaň, hociaká iná televízna, tak každý jeden leták, on si listuje, každý jeden detail, povie, že toto sa mi nepáči, toto je dobré, toto nie je dobré, toto zmeniť, toto chcem, toto nechcem a to je akože, ako keby každý jeden leták bola, že, že kampaň, hej, že dvakrát za týždeň si prejdeme touto, týmto procesom. A váhu to má takú, že jednu vec, keď dáme do letáku versus nedáme do letáku, je, že má to násobné odpredaje. Hej, že, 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 keď to ide do letáku, a to je ešte tiež dôležité vysvetliť, že nejaký jogurt alebo káva, keď je v letáku, tak áno, má tam síce nejakú akciu, ale on sa toho objedná, že 15, 15 množstvo. Takže, čiže to je že to je tak silný marketingový nástroj a predajný nástroj, že to je, že to je to je brutál. A okrem toho, že tam naozaj, že tam sa tam potom z toho letáku zase idú aj, aj ďalšie komunikácie. Idú, že to, čo v letáku sa vyberie, tie highlighty idú do toľky, do rádia, do na billboardy, do online. Idú do podcastov. On, do, všade, všade. na Spotify to počúvam teda. Na Spotify, čiže, ale všetko je to, proste sa, sa to najprv začína v letáku. Takže, takže tak. No. Wow. Takže konateľ Lidl. Áno, áno, áno. Takže keby či či si hovoril z let, tak tak, ale veď zase je tam dobre to, že, že, vždycky tomu aj, aj, aj moji šéfovia dávajú nejakú ešte ako, že, že approved, e mm -hmm. že, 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 oni tomu dávajú nejakú, nejakú svoju mm, ako keby, že, že to schválujú a dávajú nejakú pridanú hodnotu, takže aj na to, aby sa, aj, aj tam sa niekedy vychytajú chyby, že si uvedomíme, že a on si až uvedomí, že prečo tam nie je toto a, a tamto a tak, takže áno, potom sa to rieši, že v piatok o 12 sa začne niečo vymýšľať a chýbajú mi zrazu tri strany a neviem, čo tam má dať. A je to stresujúce, ale zase je to veľmi kreatívne, je to veľmi dynamické a, a naučilo ma to, že, že veľmi veľa. Aj, že, že komunikovať s rôznymi ľuďmi, aj, aj pozične, aj charakterovo, aj, aj náladovo, takže aj, aj pod stresom, takže toto, toto bolo že neoceniteľná skúsenosť. Mm -hmm. No a keď si predstavím, že ty si v online riešil teda niečo aj čo súviselo s tým letákom, povedzme mm -hmm. ste to možno dávali do uh, newslettera. A no. ja keď som videl váš newsletter, na jednom zo školení, ktoré sme práve realizovali, tak som ho screenshotoval na slajdy a mal podľa mňa neviem, 8 slajdov zabral, že mal <laughs> fakt, že kilometer. Mm -hmm. Tak ty si mohol, alebo chcel si niečo, čo si mal z toho online, akože zažité v tom offline oddelení aplikovať, že napríklad, že neviem, je dlhý, skráďme ho, alebo niečo iné. Mm -hmm. že zobral si si niečo takéto a chcel si zmeniť, alebo zmenil si, podarilo sa. Rozsahom nie, lebo tie strany sú, sú naplánované. tam má normálne, že ja neviem, letak má 40 strán a presne dané, že dve strany má meso, dve strany má ovocie, 10 strán non-food a tak ďalej, ale čo, čo som postupne menil aj s kolegami, aj so šefami, je, že, že vizuál tých niektorých strán a, a čo sa nám páčilo, nepáčilo, že sme menili a a rôzne kreatívne koncepty sme skúšali, že táto strana nech je ešte krajšia, nech je ešte prehľadnejšia, nech je jednoduchšia. A potom už aj teraz niektoré veci upravujeme zase späťne do online letáku, hej, že lebo však samozrejme aj tam je to obrovský silné médium a využívame ten, ktorý je urobený, ale na online ho, ho upravujeme. A okrem toho, že, že nemá napríklad 40 strán, ale má 60 strán, tak niektoré veci vyslovne upravujeme, že že na fprint je to krásna, pekná dvojstránka, ale na online to moc už nefunguje, lebo väčšina ľudí to pozera na mobile a zobrazí sa mu iba jedna strana, tak musí byť jasné, že ten headline nemôže byť na pravej strane, ale musí byť na ľavej strane ako prvý. Uh, niektoré koláže fotíme už špeciálne pre online, aby, aby to dávalo zmysel v tom online letaku, lebo, lebo nie je to dvojstránka a tak ďalej. Čiže uh, tam som skôr možno vizuálne veci niektoré menil. a možno malinko procesne, ohľadne toho týmu, ale späť, už keď teraz som sa vrátil na online nové oddelenie, tak mi strašne pomohlo, že chápať ako ten leták, vlastne filozofiu toho letáku a čo sa dá ešte robiť inak a, a vyskadávať to ešte ešte trošku inak, špeciálne už pre online. Toto mi veľmi pomohlo. Mm -hmm. no. Čo bolo také, čo bolo mimo komfortnej zóny absolútne mm -hmm. na tom novom oddelení? No tak z začiatku absolútne všetko. <laughs> to, to bolo, že celá úplne nekomfortná zóna, že zrazu úplne iné, proste úplne iní ľudia. Mm, však áno, aj online sú deadliny, ale ako som povedal, že keď sa niečo aj trošku akože nepodarí na 100% hneď, tak máš stále šancu to zeditovať. A tuto to nebolo možné, že proste zrazu bum, bútorok, do to 4. do 5. to musí, musí byť hotové, skontrované, poslané, hej, že, že, že žiadna, žiadna, možnosť opraví. Aj, aj vôbec celé pochopiť, ako som hovoril, že, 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 sa robia, že, že 4 letáky, alebo ja neviem, 4 plus ešte ďalšie sa pripravujú, že v tomto sa zorientovať, že teraz robíš na tom, teraz na tom, teraz na tom, s kolegami, ako to vôbec zadeliť. Aj tam sú deadliny, kedy sa aj, tam, aj tie verzie tých letákov, to nie je také, že teraz jedna verzia, tá sa daná, už ukazuje šéfom, že tam je tiež asi dve alebo tri verzie sa ukazujú postupne, ako sa ten proces rodí. Že v tomto všetkom sa zorientovať to bolo, že, že akože veľká, veľká, veľká výzva, miestami hlavne na začiatku som úplne až nechápal, že na čo je dobré, že, že, že na, to je, na čo je to celé dobré, že som mal pocit, že, iba, že je to strašne stresujúce a, a, že naozaj, že mi to strašne veľa berie, ale áno, spätne to, to, beriem, že to bola že neuveriteľná skúsenosť, že, že, práve preto, že som si to musel kvázi oddrieť a, a naučiť sa niečo, že úplne odpiky. A, a reagovať na situácie. Najťažšie bolo presne to, že za mňa došli kolegovia a povedali, že, že Timo, čo, čo toto a čo tamto a ja som akože nechcel povedať, že neviem. A nevedel som a musel som zistiť, že, že čo, čo vlastne mám teraz to, ako to vôbec vyriešiť túto situáciu. A, a naozaj, že je tam, na dennej báze sú tam prekvapenia a niečo vypadne a niečo nie je a niekde niečo zlyhalo. To je mm. proste živý proces. To ti muselo aj celkom odlehnúť, keď si sa vrátil na to online oddelenie, ono toto boli, že tie začiatky boli extrémne ťažké, už potom sa to utriaslo a musím povedať, že ja už som si v tom našiel aj také, ako čo si hovoria, že zalíbení, že už som si to aj začal trošku užívať a bral som to ako tvorivý proces, zaujímavý proces, dynamický s kolegami, my mali aj srandu, častokrát, hej, že už aj keď bol stres, tak sme tam vtipkovali a tak, čiže ja už som si to užíval, áno, tých zmien je stále veľa, lebo lebo je to veľmi dynamický, dynamický segment celé, celé FNCG a, a nás, že musíme reagovať stále, musíme prichádzať s nejakými novými nápadmi, ale už, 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 časom to zase nebolo také hrozné, že a zase aby som to neopisoval, že som pol roka trpel a, a som, tak už, už keď som práve, že už keď to končilo, tak mi bolo svojím spôsobom akože lúto, že už zase odchádzam od niečoho, čo mi prijastok k srdcu. Takže Áno, som sa vrátil rád, lebo online mám rád a je to proste niečo, čo, čo robím celý život, ale bolo to, že, že výborná skúsenosť. A ten význam tejto marketingovej aktivity, alebo ako to mám nazvať, tohto kanála, ktorý používate, čiže tlačený mm -hmm. leták, tak ten je podľa teba podobný aj u iných maloobchodných reťazcov? Alebo povedzme, Uf. že napríklad jeme, možno ani leták nemá, netuším a možno, mm -hmm. že proste to má do digitálu. Každý má leták a každý to vníma takto dôležito. Uh, ja, neviem, ako to ma to je úplne špecifická. Ale povedzme uh, niekto iný, možno. Hej. Uh, Terno. Ja si myslím, že áno, teraz už ja neviem, že nakoľko je pre nich, že, že či je to, že leták je proste to, tá topka, uh, ale myslím, že áno, že inak by, to, inak by to nerobili a stále je veľa, myslím, že väčšina reťazcov okrem nás a ešte jedného, že stále robí aj printovilé tak taký, že stále distribuje do, do, schránok. My už ho máme iba na filiálkach, hej, že na, na predajniach, nedistribujeme ho, ale ja si myslím, že stále je to dôležitý kanál, lebo, lebo áno, že že online rastie, že dôležitosť online rastie. Dokonca teraz asi prvýkrát aj toto si meriame, sa stalo to, že onlineový leták je že, že, dôležitejší pre zákazníkov ako printový. Doteraz to bolo naozaj, že na otázku, že odkiaľ sa dozvedáte o akciách, bolo, že printový leták. Bolo, že od začiatku Lidla, od roku 2004 podnešok, to bolo, že printový leták. Teraz sa to začína preklápať v prospech online až teraz, po 20 rokoch. A ako to majú iné Iné, iné reťazce, ja si myslím, že veľmi podobne, že dobre, možno to nie, že jednotka, ale je to určite dvojka alebo trojka, že to je proste, že extrémne silný kanál. Je to proste, že je na to fokus svojím spôsobom väčší ako na televíziu alebo na niečo iné. A, a okrem toho tie TV spoty sme tiež robili na tomto offline oddelení, lebo je to naviazané na tak. tie, tak. Tie, tie, ten dôležité artikle, tie dôležité produkty sa vyberajú dole tak a potom kolegyne to spracujú proste s agentúrou do, do, do TV spotov. Nie, teraz nehovorím o imidžových, to samozrejme si rieši kolegyňa so šefom, ale akčné spoty, hejže. a od pondelka banány v akcii a od čtvrtka to a to, plus non-food sa celý rieši tiež na tomto oddelení. Mm -hmm. A čo tvoja kolegyňa, ktorá vlastne počas toho, čo si bojoval na tomto offline oddelení, tak ona prebrala tvoje miesto na online. Ona má aké skúsenosti s tým? No, samozrejme, to bola veľká zmena. Ona mala malinkú výhodu, ona mala zase výhodu v tom, že ona robila ešte predtým, robila na sociálnych sieťach, že robila Facebook, čiže zase nebolo to že úplne, že všetko, všetko nové, ale samozrejme, že bol to veľký balík informácií pre ňu. A, a Nestíhal som ju ani úplne zaučiť všetko, všetko, lebo to sa proste nedalo pritom, ale zase to už som trošku dôveroval dôvolo, aj mojim kolegom z online, že ju naozaj, že jej vysvetlia, že jej ukážu, že, že budú trpezliví s ňou, že proste povysvetľujú tie veci. Mm, takže si myslím, že ja dúfam a verím tomu, že aj jej to veľa dalo, že... ale samozrejme, že to bolo aj pre ňu stresujúce začiatku a náročné, No ja keby som do takejto rotácie mal, sa mal dostať, aby som mal obavu, že musím zase niekomu dokazovať, že niečo viem a proste ľuď, viesť ľudí, ktorí možno ma poznajú len z nejakých proste team buildingov alebo takých hej. celofiremných a podobne, že zrazu znova idem s tou kožou na trh a ak sa nemýlim, tak si mi to hovoril aj ty, že si to takú obavu nejakú mal na začiatku. A... No jasné. Zase to bolo tam, že bol som presne, ako som hovoril úplne na začiatku, že keď som keď som bol vôbec prijatý do Lidlu, že som išiel s kožou na trh a musel som ukázať, čo je vo mne, tak v zásade toto bolo, že čisto, že, že zrovna som bol, znova som bol presne na tom istom bode, že OK, že tu je nejaký online a je za tým nejaká práca, ale že no tak teraz sa ukáž, že, že tu, hej, a že, že, čo vieš tu spraviť a, a, a teda, e, teda... že ten leták je nekompromisný a je to proste krst Čiže, čiže hej, druhýkrát som to zažil. To ne. uh -huh. A nechali by si ťa tam teda, keď si tam toho uh, roka viac? To je dobrá otázka, um, ale však hovorím, že na konci nám bolo lúto, že to, že to v podstate končí a a neviem, či som sa niekedy priamo pýtal, že, že, že koho chcú, že či mňa alebo kolegyňa, takže, <laughs> ale asi akože niekto, niekto možno áno, niekto nie, ale všetci sme to brali, že sme vedeli, že to je nejak na dobu určitú a, a, a samozrejme, že keďže kolegyňa to robí, ja neviem, 3-4 roky, že už je úplne inde zase ako ja, hej, že ja sme mali aj teraz také hodnotenia s kolegami ja sa, a, a... A jeden kolega, taký grafik vtipný a otvorený, povedal, že, že kolikňa, že ona je lepšia samozrejme ako ty. Lebo, <laughs> lebo, lebo, to robíš 4 roky. Ale napríklad on to, on to veľmi presne pomenoval v tom, že, že keď už bol niekde nejaký problém, ona, že ona hneď vie, kde ten problém je. Že mne trvalo trošku možno vôbec, že zisti, niečo nefunguje a potom to vyriešiť. ona to vyrieši za minútu. Mm -hmm. mne to trvá pol dňa, treba, hej, čiže, čiže v tom. Mm -hmm. No máš celkom zaujímavú tú kariérnu cestu, zatiaľ mm. do teraz. No a keby si ty mohol mladým marketérom a marketerkam povedať nejakú radu, tak čo by to bolo? Toto je asi, že najtežšia otázka, otázka z tvojich otázok. A neviem, že či mám nejakú ucelenú radu, to asi, asi nemám, ale... Bol som teraz, ako som ti spomínal, na Ekonomickej univerzite prednášať a tam som sa pýtal piatako, že čo chcú robiť. A to je podľa mňa, že úplne že aj cenná rada pre, pre, začínajúcich ľudí, že treba si uvedomiť, že čo chcem robiť. Že marketing je tak strašne rôznorodý, že či sú to médiá, sociálne siete, PR, vytváranie obsahu nejakých natívov alebo vyslovne PPC kampane, SEO, až po výroba kreatív, že výroba kampaní, že to je, to je tak strašne rôznorodé, a že treba si asi nájsť a zodpovedať, že čo chcem robiť. Lebo potom tie možnosti sú neomedzené kvázi. Ale asi je si dobre povedať, že ja chcem vytvárať kampane a byť nejaký idea a chcem to proste točiť. Alebo chcem ísť s ppcčkom a chcem proste klikať. Alebo chcem proste ísť do obsahu a robiť nejaký PR alebo proste riešiť médiá. Takže asi najdôležitejšia otázka si zodpovedať, že čo chcem a za tým si ísť. Lebo, lebo to je asi najdôležitejšie. A potom čaká na príležitosti, ktoré prídu a sa ísť sa nimi. Ďakujem. A posledná otázka na teba je, Timo, čo si ty dnes dáš, alebo vlastne si si už dal na obed, keďže sme po obede. Áno, áno, došiel som sa z obedu. Ja som bol na mojej obľúbenej Indii, takže mal som vege, vegetariánske meno v Indii. A aj, aj povieš podnik? Je to panžaby Daba mm. na na Prievozkej, taký, taký, legendárny, oni boli na Račku, najprv v takej Kutici. Ešte aj sú, myslím. Asi, áno, sú, ešte aj sú, áno, sú, teraz chodíme viacej na Prievozku, boli na Račku v takej kutici už dávno, dávno a tam ani nevedeli po anglicky, sa to strašne páčilo, že boli tam tri stoly. A ja som si dal vždy to isté a vždy som platil inú sumu. <laughs> ale, ale ono nebolo, že vyššia, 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 ono bolo, že raz vyššia, raz nižšia a ono to osilovalo niekde okolo 2 eur. A, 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 som verný a chodím tam rád na menučka, je to, je to super. Takže bol som na indickom, indické reštaurácii. Tak ďakujeme, ďakujem, že si prišiel. Ďakujem aj ja. Na pozvanie